Sme tu, či nie sme? Mám počuť? Haló, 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 haló. Pičusáci. Je ma vidieť? Alebo počuť? To je jeblesec ten telefon skurvený, ja to nevidím poradne. Počkaj, môžem dať takto telefon, či nemôžem? Ba, počkaj, nevidím tak ale chat, kurva. Jak to môžem spraviť, aby som to videl? Aký si hnusný? Jeb na to. Farbu mám dobrú? Počúvaj, vidíš čo? Vy mi hovoríte, že som červený a není také zlé, nie? Choď zadať lopatu na koš. Brášku, počkaj, ako to šimone? Dívaj sa na ten koš. Mám tam teraz sa rozbehnúť a skočiť? Ty koho skoro som jebol. Moje koleno čo? Opuchnuté trošku. Je to opuchnuté čer, či není? Čo poviete? Je to opuchlina? Není to opuchnuté. Není. Čo si povedal? Tomáš, tumor? Dopíš mi zmizol čet? Ok, mám vás späť, mám vás späť. Však s tým nič nemáš? Čo si myslím? Kde je vlastne kamera? Tu? Ok. Vôbec? Sidíš tam jak dôchodca a to nevieš, kde sedím a sedím proste vedľa dverí, chápeš? Ja sedím proste vedľa dverí. Ukáž mi optiku. A môžem ti ukázať, dobre, počkaj, ti môžem ukázať hneď. Vidíš, takže dívaj sa. AB. Sleduj to, počkaj. Kde to tam? Takto, dívaj sa. Aby toto je pre teba čisto záber, dobre, pre nikoho iného. Vidíš tu tento kábel? Tento? Tento kábel vidíš? Tak tento kábel treba dostať, už som na to prišiel. Treba toto kúsok rozobrať, v ceste je to kokotiny. A dostať sa treba, vieš, kde ukážem ti. Počkaj, my ste nevideli ani Teslu vlastne, že? Zajebanú. No a treba sa dostať nejako hore sa treba dostať a tam ti to ukážem, keď budem vnútri, dobre? Takže neviem, či to pôjde vôbec. Vydržte sekundu, mi to si vypisuje, vieš? No, počkajte, ľudia, čo vám ukážem ako first, hop, neviem, kde mám Forsen CD. Neviete, kto mi písal, takže sme v kľude. Počkaj, horko by ako kočet. Ja som ešte nebolšie ani sprche, nič. Neviem, ktorým tlačítkom sa zdvíha garáž, týmto asi. Tak dneska nám ukážem garáž. Na tento koš, chlapci, keď si dám do poriadku túto čvanglu, tak tu vám ukážem tie bombičky, ako budem skákať a lietať. No takže tu je garáž. Tu je garáž. S tým, že tu je pripojka na onú nabíjačku, túto vľavo, ak vidíte túto hrubú onú vec. Počkaj, pajdám jak kokot a dýchčím. Takže tu bude nabíjačka, kde si. Dívaj sa, čo tu je. Ale vyfúčaná, že? Dívaj sa, ako mám obrovskú ruku, keď to ukážem zdvihnúť. Napíš? Ale je vyfúčaná úplne. Nemám pumpičku. Bo tam trojku. Dobre, takže garážet. Garáž. Tu máme takú mini miestnostku. Tu máme ladničku na víno. Tu je nejaký šporáčik pojebaný. Milión skrinečiek, v ktorých je... Neviem čo. Stupidity. Sýrky a shaker nejaký. Komunistický. Ukáž. Jasne. Predám to. Za euro. Bude sa to dať tú dlažbu, len to bude na dlhšie. To sa keď nezaujímajú veci, čo vás nezaujímajú, vieš. Vás zaujíma úplne niečo iné ako bordel a káble a stupidity. Veterník. Krásny dom si kúpil, však si ešte nevidel. Ešte som nevidel, brášku. Jaký som rozjebaný, aký si. Na tom telefóne je to úplne ináč, podrieko mám rozjebaný. Dívaj sa na tie prsty, čo, už vidíte prsty?
Už chápete, jak som sa zjebal? Už chápete, jak som sa zjebal v tej kúpeľ, keď som si takto odjebal kožu z rúk? Úplne. Ukáž koleno. Ukážem ti, bráško. Počkaj chvíľku. Sa musím dostať k hentomu. K hentomu tam. Tu je bránečka, môžeme ísť na pozemok, to vám ukážem. Ale chvíľočku. To je aký veľký, a to si ešte nevidel, tebe jebe. Čo chodíš, ak dement? Vieš, čo simulujem, aby som dostal ome. Od štátu nejaké, alebo zdravotku, aby som dostal. Šťava. Počkaj, sadnem si na 2 sekundy ešte, čet. Tu sú one. Cigy a popolník. Tu vykážem to kolienko moje nafuknuté, trošku. Také, že... pohode. Nie je to zlé. Chani, dono teraz nevidím. A nie je to také zlé, ja som si to predstavoval horšie. Som si to odviazal a behám bez ona. Bez dlahy, bez všetkého, a nie je to také zlé. Čo si nedáš nejakú bandáž, čo mi pomôže? Balón je kokot? To je kokot. Nie je to také zlé, pohoda. Tesla je nádherná? Si ti páči? Dnes je ovne, necháň, ja príjem domov a dám sprchu a budem na streame. Len ako, fakt ti hovorím, že dnešný deň, čo by som, dajme tomu, stihol do 14.00 všetko spraviť, tak som to dorobil až teraz kvôli tomu, že idem z auta do Telekomu proste 40 minút, rozumieš? Ten kôž, to zahážeme isto, chalani. Len dám do poradku koleno trochu a vybavené. Hej, budeme hrať DBD, dorobíme 50-ku Nemezisa a skočíme potom na utekača nejakého. Idem ukázať teraz barakáni, teraz ukážem vám, čo, jak to vypadá teraz a plus, čo sa tam bude vlastne, čo chcem inač, čo sa mi tam proste nepáči a čo tam treba dorobiť. Milión susedov tu je, kopec susedov tu mám, takže musím byť úplne, že potichu, aby náhodou sa nesťažovali, že som hlučný. Odrad logy, to neviem. To asi nepôjde takto. Ruky na stôl, čet. V prvom rade. To pôjde. Hneď prvý víkend, čo to budem, jahu. Žehoď, musím sa postaviť. To si tu chvíľku nechám, alebo si to zoberiem si do hladničky. Dobre, takže dvere, hej, vchod. Takže vidíme garáž zatiaľ, auto, vchod. Tu vlastne neviem nič neviem, tu budú vešiaky píčovinky alebo nejaká iba skrinečka. Tu je zrkadlo samozrejme. Schody hore, to vám ukážem potom. Sú podlahy spravené takéto. Parkety, či jak to volá? Nie plavačka, ale parkety. Dobre, tieto skrinky pôjdu do píče, to je také, že zastarala blbosť. F. Malo by to ísť, chlapci, však tu máš všade 4G, ty kokos. Takže neviem, čo ste videli, alebo čo ste nevideli, čet. Takže, to ste videli. Takže parkety, hore vám to ukážem za chvíľočku. Najskôr vám ukážem, toto pôjde prešli do skrinečky. To tu mal proste pánko. A to nie je môj štýl, že vôbec. Tu je prvá kúpeľňa. Tu chcem spraviť sprcháč veľký, ale tu zatiaľ nechám. To nie je akože také extra dôležité. Vecko. Taká veľká kúpeľka, ty kokos, úplne. Pračka. Sa musíme naučiť ešte používať. Aj. Túto čet. Videli ste v zajati démonov? Jak mali tie dvere do pivnice, tak sledujte to. Ale akože opatrne, chlapci. Pšt. Opatrne. Tam môže byť pavúky. Pán to má, ty kokos. Jebne, niečo vyskočí na nás, čiže. Koľko, tak tam nejdem, kamaráde, tam je to majak ovado. No tak tam nejdem vôbec. To akože je veľmi nebezpečné. Hop, som nechcel. Dobre, tento stôl tu nebude, samozrejme.
tu vidíte také celkom veľké okná. To je halus celkom. Takže najskôr vám to ukážem, jak to vypadá, dobre? A potom vám poviem, čo chcem zmeniť. Takže toto je miestnosť, tu je obývačka vlastne s kuchyňou, s píčovinami. Dobre, veľa vydržte. Takže tento stôl preč. Okná tieto obrie ostávajú. Tieto gauče do piče, hen ten roh do piče. Telka pôjde na túto stenu, cez celú. Tu bude obrovský gauč, takto pod oknom, také účko asi. S tým, že tam bude ona. Tá televíze. Dobre. Kuchyňa. Hentie, čo tam vidíte, to zrkadlo. Dívajte sa, to vám ukážem ešte. Jak sa tam docapkám. Toto je ten blázen, čo tu dal, to má ježi zrkadla. Toto je nejaký kameň, ty kokos. Tu je aj kamenná linka. A tu sú aj zrkadla. A to sú nie že kocky, ale to je celé sklo, jeden kus. A vyfrezované, ale vybrúsené, chápeš to? To mi povedz, že čo tu ten blázen dal. Ale vôbec to nie je môj štýl. Takže tieto skrinky preč, jasné, iné gauče. Telka na tú stenu, jak som povedal. Dve okná. Tuto rozmýšľam, toto sa vybúra, táto časť. S tým, že tuto bude vonku zimná zahrada. Tu bude taká zimná zahrada, tu bude tak 9x4 možno, 9x5. Dobre, tu je taká spálnička. Vydržte. Tu je spálnička. S tým, že môže ísť von na dvor. Spálnička s nejakou skriňou. Prijemanou, hlbokou. Tu má normálne aj vlastný vysávač, si predstav, ty kokos, dívaj sa. Chápeš to? Jak sa musíš nudiť, aby si toto spravil, ty kokos? Na vysávač proste. Normálne vešiak na vysávač. A tuto môžete ísť vlastne, vám ukážem ešte. Dôvam, že to dá otvoriť. To ma neskúšal. Takže otvoríte. A vidíte dvor. Dvor je vlastne, ak vidíte skleníky, tak ešte asi 30 metrov za nimi. Počkaj, prejdeme z druhej miestnosti. Len capkám, vieš, som... Ako najlepšie ukazovať barák, keď nemôžem chodiť, ty kokos. Vydržte. To je nejaká hnusná kvetina, obrovská. Čo to je, monstera? Nejaká taká pičkina veľká. Vydržte. Tu je vlastne garáž z boku. Výlad nejaký, čo? To je vlastne barák. Hore vám ukážem za chvíľkučku. Vrch teda, pardon. A tu je bazén, ktorý sa pôjde dať zasypať. Toto rozbijem, zasypem. Nechcem. To je maličký. A jak som povedal, tu bude taká hliníková, jaké by spravená. Tento priestor, ak vidíte, vlastne od kraju baráku až po ten, čo to je, kokocká nejaká rastlina. Tak to pôjde celé preč a tu bude vlastne hliníková, jaké by zimná zahrada. S tým, že bude presklená aj na nebo, to chcem na 100%. Čo vám ukážem. Fúka, surač, to ja dýchčím možno tak. Tuto, ak vidíte, je tuto garáž, tak jak končí tá garáž, túto vlavočet, a nemyslím ten prístrešok, ale proste končí garáž, takže takto nejako, takže odtiaľ bude fitko postavené až po tento prvý ony. Ukážem, že tam... Dojdem vôbec. Gól, ideme hrať? Môžeme. Stromečky, vydržte. Takže fitko bude vlastne odtiaľto od kraju. Toto sa bude musieť zhodiť, táto strecha a všetko. A fitko bude vlastne od kraju až po stromčeky, to je nejakých koľko, 9 metrov možno. Takže tam bude fitko vyriešené. Tu mal pánko nejakú podlahu spravenú týko z nejakého kameňa. Blázen, pozrite to. Chápeš to? Labužník, ty kokos. Labužník úplný. A ten pozemok je taký, že ešte neviem, ako to presne spravím. Asi najrozumnejšie bude, že na čom je takýto obrovitánsky, vieš, ono to je po skleníky a od tých skleníkov ešte asi možno 30 metrov alebo koľko dozadu. Tak spravíme to tak, som rozmýšľal, že po prvá, druhá, po tretiu tyčku a maximálne štvrtú to urežem, nechám to takto, vlastne keby pre seba. A ďalej niečo s kajcom vyriešime, vieš, dáme preč skleníky a vyriešime tam nejaký buď sklad, alebo nejaké
parkovisko možno s nejakou halou a pičovinky. Aby mi to platilo aspoň ten do barák, vieš. A to je ono, nepotnášam je taký obrovitánsky, vieš. Takže uvidíme. Vieš, som jak Žofre, ty kokos. Bordel vedľa domu. Jako postaviť bordel, alebo toto je vypálené čosi. Jak chodí, jeb na to. Nemá vidieť vôbec, keď takto svieti. Takže chláni, počúvaj, keď takto budete spamovať, ja nebudem vedieť a ani slovo. Ty koko, skoro som jebol. Bohužiaľ. Bazén je kde? Ukážem ti. Takže tento sa zasype, tu bude tá ona. Hliníková, z hliníku tá prístavba spravená. A bazén bude asi od meter od toho chodníku. A dajme tomu, ja neviem koľko bude, aký bude rozmer. Dajme tomu 8x4 alebo 9x4. Teda vlastne tam bude fitko, tak si to predstavujem, ako možno tak nebude, ale tak si predstavujem, že fitko. Fitko bude vlastne zamurované celé, akurát spredu bude zasúvačka sklenená. S tým, že budeš mať výhľad vlastne na bazén. To by som chcel. To by som chcel. Vieš? Takže si myslím, že to bude v klídku. Jak sa teda k tomu one dopracujem a čo povie banka. Keďže to už sú také, že... Taká. Chvíľku to potrvá, chlapci, ale... Ej, som tu sám. Chvíľku to potrvá, ale myslím, že sa tomu dopracujem. Máme čo robiť. 1,50, ticho. Ukážem vám ešte vrchčet. Takže toto sedenie ešte raz pôjde preč, musí byť niečo normálne, lebo toto je také, vieš, že... absolútne neštiel pre mňa. A tie okna chcem isto zachovať, lebo tie vypadajú super podľa mňa. Takéto obrovitánske, ty kokos. Bordel house. Čo som nechal v kúpeľke svietiť? Alebo to niekto zapol? Nejaký duch? Mlč. Dobre, čiže ideme hore, dobre, smerom. Ideme pozrieť vrchné poschodie. Ukážem vám, jak to vypadá a čo chcem zmeniť, dobre? F-save. Lagi seč a nám to prejde, chlapci. Možno tu vypadáva ona. Dobre, poviem si, keď sa to stabilizuje. Čo mi stalo s nohou? Hral som basket. Dobre, toto je vrchčet. Je to vidieť už? Takže toto je vrch. Tuto bude obrovský asi účkový gauč. S tým, že tieto poličky pôjdu, prečo tam bude veľká telka. To bude taká, jak kino, si tu spravím. Vieš, jak to myslím. Kinečko. To bude asi v pohode, si myslím. Na to sa teším najviac. Že tu bude proste účkový gauč, široký, nízky. A bude tu telka cez celú stenu. To bude pohoda, si myslím. Potom, tu je nejaký stolík, tu mal pánko robotu nejakú. Dve strešné okná. A... tu je nejaký rutríček príjemný. Dobre, tu je čo? Kúpelečka. Ale táto kúpelka, čet, mne sa absolútne neľúbi. Absolútne sa mi neľúbi. Ako splní účel, samozrejme. A to vôbec nie je môj štýl. Takže toto pôjde do piče celé. Tu bude veľký sprchový kúd a to je vybavené. Ja nepotrebujem proste vaňu. Na čo? No, potom tu je... tu je ďalšia izba. Len sem inú madrac, ja chcem nejakú si kúpiť poriadnu madrac konečne. Tu je veľká skriňa, ty kód hlboká asi, že sa doma popchajú traja ľudia. Balkoniček. Klasika. Sused auto. No a možnosti, čo týka toho, kde bude kompiúter, čet. Dobre.
Takže. Čet. Jedna možnosť, dobre? Že bude stôl tu pod tým strešným oknom priamo. Alebo sa tuto spraví L-kový stôl, ale s tým, že bude musieť byť vysunutý kvôli tomu, že tu je čikmina. Takže možno L-kový stôl takto rohový, kde bude setup. Alebo, vieš, možno to bude tu, s tým, že budem mať vlastne, keď niekto príde alebo niečo, ja budem za kombom, tak to môže byť proste na gauči, môže kúkať film, hocičo, blablabla, píčovinky. Alebo som rozmýšľal, keď to budem sa spraviť úplne na bezdomovca, čo by som najradšej chcel, že ja, vieš, toto je obrovská skriňa, ja mám 6 stríčiek, takže to vôbec nepotrebujem. Ja by som pol skrine zrušil, normálne od tejto priečky do piče a spravil ten setup v tejto izbe. Takže kto vie, takže buď to bude v tejto izbe pri balkóne, že otvorený balkoníčik a kľud, alebo to lupnúť sem do tohto rohu. Takže neviem, kde to bude lepšie. A podľa toho vlastne to musím spraviť tak, že vlastne zvonku sa bude ťahať tá optika. A bude sa musieť asi vyťahnuť podľa mňa cez tento balkón, nejakým zázrakom, asi prevrtať skrine a idú teda niekde sem na tento stôl. Takže či je toto jednotka, do tohto rohu, alebo sem, vieš, že priamo byť nad oknom a prosím, máš píš, jak sa to otvára, ty kont. Neviem, jak sa to otvára, že dvoj mi to neujebem. Stavujem, že to ujebem. Jak sa otvára to kont, skurvené? Do píče, rozjebem líš, tu som utrhol asi práve kokot. Takže možno sem, že budem pod oknom, priamo si otvorím, alebo L-ko a uvedľajšia miestnosť. Samozrejme, čiže tieto skrine a tieto stupidity, čo, vieš, čo nie je môj štýl, zase tu je drevo nejaké. A gaučík. Gaučík. Takže neviem, kam to pôjde, či ten setup. Takže momentálne čakáme, ja som bol... No, počkaj. Elko, hovoríte? No piče. Elko bude najlepšie.